Pozri, čo to? Svetielko, mama svietilo. Áno. Jej. To je radosti takto ráno. Spokojno. Áno. No, čo ešte porozprávame? Mama. Čo to? Nie. Co? Vďaka aktivitám pokračovania táhami podporujú silné kosti a zúbky, spokojné lôžko a tým prispievajú k správnemu rastu a vývoju. Áno. A teraz za ešte lepší. Áno. No. Ale, čo to máme? Vidíme tátovi pusu, áno. Hola.